Eduard Chmelár rozoberá problematiku bezletovej zóny nad Ukrajinou, o ktorú požiadal prezident Volodymyr Zelensky. Podľa Chmelára je to šialený nápad, ktorý by mohol mať nedozierne dôsledky. Chmelár sa vyjadril následovne. Máme právo byť mierovým štátom. Hoci je vojna na Ukrajine čoraz brutálnejšia, jedného víťaza už má. Sú to Spojené štáty, ktorým sa podaril ich dlhodobý ekonomický cieľ – odtrhnúť Európu od Ruska a výrazne posilniť svoje politické a vojenské postavenie na východnom krídle NATO a tým aj na celom európskom kontinente. Zatiaľ zaznamenali jediný diplomatický neúspech. Keď Saudská Arábia, Spojené Arabské Emiráty a Katar odmietli zvýšiť ťažbu ropy, ako aj presmerovať náklad do Európy, ktorá sa chcela zbaviť závislosti od ruských zdrojov energie. Ale toto je skôr porážka Európskej únie. To, že Rihad je odhodlaný dodržať dohodu o s Ruskom, je výsledkom rokovaní, keď Putinovi emisári predbehli lobbystov z USA a Francúzska. Na druhej strane to otvára cestu pre amerických producentov na európsky trh. Slovensko sa na tejto geopolitickej šachovnici už dávno prestalo orientovať a niektorí vládni politici sa celkom vážne začali pohrávať s myšlienkou, že by sme predsa len mali vypočuť Zelenského volanie po bezletovej zóne. A ešte sa čudujú, že čo je na tom zlé a že je našou morálnou povinnosťou Ukrajincom pomáhať. Vychádzajúc zo skúsenosti, že táto vláda je schopná osvojiť si každý hlúpy nápad, vysvetlíme si, prečo je tento obzvlášť šialený. Všimol som si, že tí jednoduchší z nás si myslia, že by sa to dalo uhrať bez priamej vojny s Ruskom. Nie, nedalo. Bezletovú zónu neudržíte iba v rámci hranic Ukrajiny. Pri takej operácii sa vždy dostanete do vzdušného priestoru okolitých štátov. Keby sa tak stalo, Rusi by celkom určite lietadla na to zostrelili. V reakcii na to by Spojené štáty zbombardovali protilietadlové raketové základne v Rusku. Putin sa už vyhrážal, že v takom prípade by zautočil na vojenské letiska v Polsku, Rumúnsku, po Baltii, ale aj na Slovensku. A v zápätí sa ocitneme v svetovej vojne ani nevieme ako. Keď 17. marca 2011 Bezpečnostná rada OSN povolila bezletovú zónu nad Líbiou, Barack Obama nariadil vzdušným sílám USA, aby zničili všetky Kadáfiho protilietadlové batérie a ochromili jeho schopnosť útočiť zo vzduchu. Mnohí z toho zostali zaskočení v rátane Lígy arabských štátov, ktorá protestovala, že takto si to nepredstavovala. No ale takto sa to robí. Od prvej vojny v Perskom zálive roku 1991 neznamená bezletová zóna nič iné ako vojnu. Kto je z toho prekvapený, nemal by ju požadovať. Už včera som upozorňoval, že Slovenská republika nie je vo vojne. Nemáme si prečo robiť výčitky. Iba ak za to, že sme spoločne s so ostatnými členmi NATO balamuntili Ukrajinu, že ju v tom nenecháme samú, ale ani to nie je celkom fér, lebo my nemôžeme za to, že ukrajinský prezident nepochopil situáciu. Teraz poviem niečo čo sa mnohým nebude páčiť. Ale ako ste si už mohli všimnúť, nepíšem veci preto, aby som sa niekomu zapáčil, preto ma ušetrite nejakých moralizujúcich fráz a výchovných táranín, ako som vás sklamal. Čím viac počúvam demagogické príhovory Volodymyra Zelenského, tým viac mi pripomína ukrajinského Matoviča. Takto sa nespráva zodpovedný štátnik. Takto sa správa komik, ktorý sa zmenil na tragéda, ktorý nasľubuje každému niečo iné. Nič nedodrží, nie je na neho žiadne spoľahnutie a keď nevie, ako ďalej, začne sa vyhrážať aj západným spojencom, od ktorých je bytostne závislý. To, čo je, čoraz častejšie sa správa schizofrenicky. Najprv povie, že chce uzavrieť mier, a o hodinu na to žiada britský parlament, aby mu pomohol poraziť Rusov tak buď rokuješ alebo bojuješ. Oboje sa nedá. Začínam tušiť, že s týmto chlapíkom budú ešte problémy. Možno ešte dokáže nejaký čas blafovať, ale ak bude takto pokračovať ďalej, čo skoro sa osobnosť nezosype. Nie. My naozaj nemáme morálnu povinnosť posielať na Ukrajinu zbrane. Našou morálnou povinnosťou je zabraniť tomu, aby tam zbytočne nezomieralo oveľa, oveľa viac ľudí ako doteraz. Chcem vás preto povzbudiť. Nemôžeme predsa cítiť vinu za to, že chceme mier. Nemôžeme sa krčiť v kúte, že nechceme zmilitarizovaný štát, ktorý buduje táto šialená čeliatka. Nemýlte sa. Vojna na Ukrajine nejakým spôsobom nevyvrátila argumenty, prečo nechceme a nemali by sme chcieť, aby sme odovzdali naše vojenské letiská do užívania Američanom a aby sem prišlo 2000 vojakov na to. Patrí Slovensko ešte stále nám? Je to ešte stále náš štát alebo len kolónia a vazalská provincia? My predsa máme právo určovať si vlastné priority a vlastné odpovede na výzvy doby. Ak nám ich len niekto nadiktuje zvonka, naše rozhodovanie je bezcenné. V čase, keď bola udusená poctivá verejná diskusia, keď politici medzi sebou nepolemizujú, ale podávajú na seba trestné oznámenia, keď namiesto argumentov používajú výhrážky, v tomto čase nevidím nejaký zásadný diskurs o prioritách štátu. Táto štvrtá liga, čo nám vládne, vie len salutovať a hlásiť, čo plníme čo dodržíme, čo vykonáme, čo dodáme, ale nerobí žiadne zásadné vlastné rozhodnutia, nerobí politiku, je len správcom a miestodržiteľom imperiálnej moci. Je to také smutné, a je to odpudzujúce. Viete dobre, že v uplynulých mesiacoch odovzdalo občianske združenie Zjednotený za mier Kancelárii Národnej rady petíciu Nech je Slovensko poslom mieru v srdci Európy, s vyše 30 tisíc podpismi, ktorá požadovala prijatie ústavného zákona o zákaze rozmiestnenia akýchkoľvek cudzích vojsk na našom území, zakotvenie práva na mier do ústavy Slovenskej republiky, vyjadrenie súhlasu so zmluvou OSN o zákaze jadrových zbraní. Dnes musím konštatovať, že predseda Národnej rady oklamal predsedu zahraničného výboru Mariana Kerryho, ktorému slúbil petíciu do gestie, ale odovzdal ju predsedovi výboru Národnej rady pre obranu a bezpečnosť Jurajovi Krúpovi. Ten s ňou naložil s mocenskou aroganciou v sebe vlastnou. Ešte 9. februára som dostal list od kancelára Národnej rady, v ktorom ma ubezpečil, že o zaradení našej petície do programu niektorej zo schôdzi výboru ma bude informovať. Nie len, že som na výbor nebol pozvaný, nebol som o jeho zaradení do programu ani informovaný, a namiesto toho som dostal stručné stanovisko Juraja Krúpu na jednej A4, že nevidí dôvod na príjmanie žiadnych právnych úprav, že petíciu nepovažuje za opodstatnenú a že nie je v súlade so zahraničnou a bezpečnostnou politikou Slovenskej republiky. Pýtam sa, komu prekáža právo na mier? Odkedy nie je v súlade so zahraničnou a bezpečnostnou politikou Slovenskej republiky? Nedušovali sa len pred pár dňami všetci od prezidentky až po poslanca Krúpu, že aj oni chcú mier? Zmluva OSN o zákaze jadrových zbraní je dnes aktuálnejšia ako kedykoľvek predtým. Nielen v medzinárodnom meradle je dôležitá aj pre nás. Jedine ona totiž zakazuje rozmiestňovanie nukleárnych zbraní jadrových veľmocí aj na území takých štátov ako je Slovensko. Žiadna iná medzinárodná konvencia nám to negarantuje. Položte si otázku, prečo sa tomuto táto garnitúra tak vášnivo bráni. Zmluvu podpísal za Vatikán aj pápež František. Celá naša petícia je inšpirovaná jeho posolstvom zo záhrady prezidentského paláca v Bratislave z 13. septembra minulého roka a jeho početnými výzvami na odzbrojenie a mier všetci slovenskí politici, ktorí sa k nemu prihlásili, ktorí mu tlieskali a ktorí sa mu odmietnutím obsahu petície Združenia zjednotený za mier obratili chrbtom, sú obyčajní pokrytci. Takáto mocenská arogancia alebo dokonca pokusy o diskreditáciu nás však nemôžu zastaviť. Naďalej sa budeme usilovať o presadenie našich požiadaviek a hľadať iné cesty na naplnenie našich cieľov. Pretože toto je sen, ktorý nás všetkých presahuje. Seno Slovensku ako mierovom štáte v srdci Európy, ktorý nebude míňať prostriedky na nové druhy zbraní, ale ušetrené peniaze investuje do toho, v čom aj malý národ môže vyniknúť: do vedy, výskumu, vzdelávania, kultúry, životného prostredia a športu. Seno Slovensku, ktoré sem nebude pozývať cudzích vojakov, ale vedcov, umelcov, lekárov, architektov, tvorivých ľudí, ktorí nás obohatia a pozdvihnú. Seno Slovensku, kde najprestížnejším povolaním bude učiteľ. Nepotrebujeme vychovávať dobyvateľov a vojvodcov. Nebudeme vyhrávať veľké bitky dejín ani rozhodovať o osude planéty. Ale môžeme inšpirovať a ukazovať cestu. Toto je Slovensko, za ktoré by som dal život. Neprestávajte veriť v mier. Začína sa vo vás a môžete ním ovplyvniť toľko ľudí, koľko ho nosíte v srdci. Ako povedal tibetský duchovný vodca Dalaj Lama, naša planéta nepotrebuje viac úspešných ľudí. Zúfalo potrebuje tých, ktorí tvoria mier, liečia, obnovujú, rozprávajú príbehy a milujú všetko živé.